Takže čaute, moje meno je Majkros a vítajte pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude zase o niečom inom, no ináč nebude, lebo vždy je to o tom istom, o mne. Ale dnešné videjko bude o tom, že vám ukážem tie najdivnejšie selfie. Ale aby ste nepovedali, že zase mám túto čapku, tak ju otočím. Tak dúfam, že už teraz nie ste oné, že z toho všetkého, takže vám to ukážem takto. Ideme na prvú selfie a to je, žirafová selfie. Čo k tomu povedať? Že je to dobre načasované, ale oni išli autom do zoo, také je. No tak to by som si rád pozrel. Dobre. Táto fotka sa im podarila. Ideme ďalej. Je divné, že ten vodič, vidíte túto, ho na schvál skopol. Nestojí na železnici, inak ťa skopne vodič. Toto selfie je velice známe, takže určite už poznáte. Toto selfie pozná už celý svet. A ak ty to nepoznáš, tak toto dievča, dámy a páni, ešte nevie, že čo ju čaká. Ešte to nevie, ale zistí to. No už to zistila. Dobrý monokel môže mať. Au. Ďalej tu vidíme chlapíka, ktorý si dal selfie s veveričkou a potom ho napadla. Asi preto, lebo ona vedela, že nepoužíva efekty. A keď sa fotíte s veveričkou, tak používajte efekty, lebo vás napadne. Ďalej je tu mladý opitý pár. Išiel zrejme opitý v aute. Vidíme, že sa trošku aj zrazili, lebo tu majú v okne tak v spätnom zrkadlu trošku rozbité. A prichytili ich policajt, ale oni si dajú selfie. Tak na tvári vidno, že sa mu to moc nepáči, pretože zase tam není efekt. A selfie bez efektov. Dámy a páni, ak sa chcete odfotiť s vašou obľúbenou celebritou, alebo tak a bojíte sa, že proste vás on nepovie, že nie, tak spravte toto. Dámy a páni, ona si dala selfie síce z 20 metrov, ale má to. Teraz vám dám jednu veľkú radu do života. Kebyže spadnete z lietadlom, kebyže hoci čo sa stane s lietadlom a spadnete na oceán, dajte si selfie. Tak, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa videjko páčilo, dajte like, ako obvykle, keďže ho veľakrát dávate. Tak ho môžete dať aj teraz, neurazím sa. Dajte like aj na Facebookovú fanpage, prosím, lebo je tam strašne málo ľudí na to, koľko mám odoberateľov, ale to asi preto, lebo som to nikdy nepropagoval. Takže, ak sa videjko páčilo, dajte like a čaute. Well, it's a motherfucker.